Láska nie je to, čo ti predali filmy. Nie je to hudba v pozadí, keď sa dvaja ľudia objímu. Nie je to dokonalý moment bez konfliktov. Láska je tlak. Je to zrkadlo. Je to skúška charakteru. Väčšina ľudí nechce lásku. Chce istotu. Chce niekoho, kto ich upokojí. Chce pozornosť. Chce potvrdenie vlastnej hodnoty. Ale skutočná láska začína tam, kde končí potreba vlastniť. Kde končí kontrola, kde končí strach zo straty. A to je moment, ktorý bolí. Pretože milovať znamená priznať si, že toho druhého nemáš pod kontrolou, že môže odísť, že nie je tvoj majetok, že nie je tvoja poistka proti samote. Vzťah nezabije prvá hádka, nezabije ho ani chyba. Vzťah začne zomierať v momente, keď sa vytratí rešpekt. Keď sa z partnera stane samozrejmosť, keď tón hlasu začne byť tvrdší, keď slová prestanú byť opatrné, keď si dovolíš povedať veci, ktoré by si na začiatku nikdy nedovolil. Rešpekt je tichý, nenápadný, ale keď zmizne, cítiť to v každom pohľade, v každom geste, v každom dotyku, ktorý už nemá váhu. A bez rešpektu láska hnie zvnútra, pomaly. Neviditeľne. Ľudia často zostávajú vo vzťahoch, kde sa už necítia vážení. Presviečajú sami seba, že je to len fáza, že to prejde, že láska stačí. Nie, láska bez úcty nestačí. A potom príde moment, ktorý je ešte ťažší. Keď miluješ, ale odchádzaš. Nie preto, že by si nič necítil, ale preto, že cítiš príliš veľa a zároveň strácaš seba. Odísť z lásky je jedna z najťažších vecí, ktoré človek môže urobiť. Nie je to dramatické. Nie je to hlasné. Je to tiché rozhodnutie vnútri. Rozhodnutie, že už nebudeš tolerovať menej, než si zaslúžiš. Rozhodnutie, že sa prestaneš zmenšovať, aby sa druhý cítil väčší. Rozhodnutie, že nebudeš prosiť o základný rešpekt. Láska bez sebaúcty nie je láska. Je to závislosť. Závislosť na pocite, že niekomu patríš, že nie si sám, že máš niekoho, kto ti napíše dobrú noc. Ale za akú cenu? Najnebezpečnejšia fáza vzťahu nie je hádka. Je to ticho. Keď už nikto nebojuje, keď už nikto nevysvetľuje, keď už nikto nemá silu hádať sa, pretože tam, kde je hádka, je ešte energia. Ešte tam záleží. Ale keď príde ľahostajnosť, to je koniec. Ticho medzi dvoma ľuďmi, ktorí kedysi horeli, je chladnejšie než akákoľvek zrada. A potom je tu ego. Koľko vzťahov nezničila nevera, ale tvrdohlavosť? Koľko prepáč nebolo vyslovených len preto, že by to znamenalo priznať slabosť? Ego chce mať pravdu. Láska chce mať pokoj. Ego chce vyhrať hádku. Láska chce pochopiť bolesť toho druhého. Ale keď dvaja ľudia stoja oproti sebe ako súperi, nevyhrá nikto, len sa vzdialia. Niektorí ľudia sú navyše zvyknutí na chaos, na neistotu, na drámu, na emocionálne výkyvy. A keď konečne stretnú niekoho pokojného, stabilného, bezpečného, nevedia čo s tým. Pokoj im pripadá ako nuda, stabilita ako slabosť, ticho ako prázdno. Nie preto, že by tam nebola láska, ale preto, že ich nervový systém je závislý na adrenalíne. A tak si podvedome vyberú znova to, čo bolí, pretože bolesť je známa. A známe je bezpečné. Ďalšia pravda, ktorú si málo kto prizná, veľa ľudí nemiluje človeka. Milujú predstavu. Predstavu o tom, kým by ten druhý mohol byť. O tom, ako by sa mohol zmeniť. Ako by sa mohol zlepšiť. Ale láska nie je projekt. Nie je to oprava. Nie je to tréning. Milovať znamená prijať realitu. Nie potenciál. A ešte niečo. Láska odhalí tvoje slabiny. Ukáže ti tvoju žiarlivosť. Tvoje strachy. Tvoje detské zranenia, ktoré si myslel, že už neexistujú.
Preto je láska náročná. Nie preto, že by bol problém ten druhý, ale preto, že musíš čeliť sebe. Musíš sa naučiť komunikovať bez útoku. Musíš sa naučiť počúvať bez obrany. Musíš sa naučiť odpúšťať bez toho, aby si strátil hranice. Láska nie je slabosť. Je to disciplína. Je to schopnosť zostať pravdivý aj v nepohodlí. Je to schopnosť povedať, toto ma bolí, namiesto toho, aby si kričal. Je to schopnosť povedať, potrebujem priestor, namiesto toho, aby si zmizol. A hlavne, je to odvaha. Odvaha milovať bez potreby vlastniť. Odvaha odísť, keď sa stráca rešpekt. Odvaha zostať, keď je to hodnotné. Odvaha pracovať na sebe, nie meniť druhého. Pretože láska nie je pre slabých. Je pre tých, ktorí sú ochotní rásť. Pre tých, ktorí sú ochotní niesť zodpovednosť. Pre tých, ktorí chápu, že vzťah nie je únik z osamelosti, ale priestor na rast. Ak chceš skutočnú lásku, staň sa človekom, ktorý ju unesie. Nie tým, ktorý ju potrebuje ako náplasť. Láska nie je o tom, koho dokážeš získať. Je o tom, kým sa musíš stať, aby si ju dokázal udržať. A to je pravda, ktorú ti nikto nepovie. Ale ak ju pochopíš, už nikdy nebudeš milovať rovnako.